Predo mnou je opravená vyhliadková veša hradu Sokol. Vidíte? Dávať pozor na svoju bezpečnosť. Nedoporučujem žiadne lodičky, ale pevnú turistickú obuv, akú mám ja. A palicu. Ale je vždy menej strmšia ako výstup na veš v dome svätej Alžbety a bezpečnejšia. Tu nemusím našťastie sekať 60 sekúnd, lebo som prišla na to, že človek môže mať také krátke videá aj dvojminútové. Tu neviem, tu bola kedysi historická studňa. Ľudia do nej háču mince pre šťastie. Stihli tu rekonštruovať okno. Zrejme sa na tom okne, ja sa poviem, sedelo. Vidíte, a tu je taká vyhliadka. Asi pokračujú v tom ďalej. Tu nás sú panovníci a mince, ako a na nich sú obrasené hlavy štátov alebo miestni predstavitelia.